Vítam vás u nového videa na kanále Paby. Vítam všetkých na YouTube na mojom kanále Paby. Tento kanál bude o Fortnite. Môžeme si dať pár kol. Ukážem vám najprv moje skiny. Prepáčte, že tu ide tá hudba, ja ju vypnem, lebo je to dosť rušné. Už to je lepšie a tak toto nie, ale to je jedno. A ukážem vám moje skiny. Toto sú moje skiny. Snoop Dogg, Santa Dog, Juice WRLD, Ariel Asal, Trooper, len to je fake, takže Jade, Baymax, Felina, proste Sushi, takto sa pozrite, ja vám to nejdem doslovne hovoriť. Ale mám dva skiny z chapter jednotky. Prvý je tento, ako nemám ho stade, ale vyrobil sa vtedy, či neviem. Potom Renegade Raider. Potom mám tieto skiny, za tento som dal najviac vinu. Potom takto ich mám uložené. Tu mám hociaké premeny, ale pozrite sa. 5 vínov s korunkou. Takže dneska si dáme skin asi... Skúsime tento. Toto nechcem hrať. A Battle Royale normálny sol asi dáme. Greedy ako vždycky. Tam myslíme na dafajčiny dneska takú petardu. Stay low, mesa naši. Pozrieme sa rýchlo do shopu. Tak nestihneme do shopu. Tak asi nie. Nie, že asi, ale určite. Takže... Dobre, my sme tu. My sme v lobičku. Fuj. Zombie futbalistka. Yummy. Ty si robot, čo si to zapí. Gucci, bitch ass, Digels. To má Slickback! Typek je Sigma! Ľudia, ja milujem Slickback, takže typek ho má, ja ho nechám vyhrať, ak budeme v top 2. Lebo on má Slickback. Tak môžeme asi padnúť do Loot Lakeu. Abo nie, padneme tu. Už musím padať. Toto je najlepšia taktika, keď chcete landiť, ale rýchlo. Dnes, túto sezónu som si kúpil Battle Pass, preto mám tieto skiny. A Renegade Raider, s ňou som dal jeden win s korunou. Ale s tým, čo som vám ukazoval, že som dal najviac winov, tak s tým som dal 2. Jeden s korunkou a jeden bez. Albert Dropped Win Crown Win. No to... Dobre, taký Albert má korunu. Lebo nezmením to, nezmením, idem tam. Jak ma zabijú hneď pri lande, tak neviem, tak. Slickback, no nigga, I'm a big ass. Nigga, I'm a never slickback. Dobre. Tu býva katana a ja milujem spamovať s katanou. To je proste najlepšie. Katana! Čistka. Jup, twisterko! Dobre, vypneme miniky. Ale najprv si zoberieme katanu. Zoberieme si toto.
Musíme byť k 6 kamieni. Aby nám dali dačo dobré. Jest, twisterka. Tak kde tu budeme mať podľa mňa aj veľkých botov, ale že velikánskych. Digmore, je tu ten boss, takže tu nie je mytická. Dobre, ďalšie twisterko. Fortnite, už mám jednu. Tu je však ten boss. A idem asi na neho. Jak má teraz tú pampu. Nie! Však cigán! Skáp, ťa vyspamujem katanu. Ja ťa vyspamujem, nie ty mňa, haha. Decko hnusné. A vás už vyriešim samostatne. Máme shotguny hnusné. Nerozplať sa. Sental pumpa je dobrá, takže čo pre mňa urobím? Miau, okidokidoki, bitch ass. Zabité... Nie, nein. Prepáčte, som mentálne chorý a aj normálne. Dobre, ale s ním asi mala padnúť Void maska. Asi. Jak mi náhodou nesmrdia vlasy. Bombokľad. Tu sa asi nechatilo. Ale bol tu podľa mňa takto dáky vysávač, ktorý všetko povysáva z radosti. Som napríklad v daktorých prípadoch je. Ale iba v daktorých a v malokedy. OK. Toto tu mám rád. Renegade. Nie, Renegade Raider. Renegade. Pozrite na to sexy auto. Jeremy Lakasi. Nie, Rizlis Doubling. Digmore to driftuje, keď tlačím R1. Dobre, je na 150, super. Fortnite, nemusíš mi to oznamovať, viem si pozrieť pod mapu. Dobre, ale nikoho som nevidel. Ako ľudia? Kde ste? Ľudia! Digmore. Už sa pozrieme. Ja aj tam sa strieľa, dobre. Hihihihi. Hihihihihi. Už idú, svine. Digmore to skáče jak Snoop Doggové. Ahoj! Skap. Aha, ja som chcela aj tak zobrať brokovnicu, ale... Môj problém to nie je, oni to chceli. Oni sa fajtili. Ja som si chcel popravde zobrať brokovnicu, že dám brokovnicu na... Náboje z brokovnice proste, že mu napchám do huby. No. Dobre, kde mi zmizlo autíčko? Tu, tak tu je benzínka. Buď som slepý, alebo šlo do backrooms. Tam je, dáke. A tu vidím dačo epické, však to nie sú shockwavy. To je kinetická? Nie, normálna. Kto by tu nechával katanu?
Kebyže to bola kinetická, tak si asi za nič nezoberám. Kroska! Dobre, zasa sexy. Crazy woman! Ja som crazy woman za volantom. Crazy woman. Cry about it. Dobre, tak to je na vláčiku. Tak to je na mojom dlhom vláčiku. No tak ja som dobre kľavý. Ahoj. Nie, katana! Do vláčiku. To sa nestalo, hej? Toto kolo neexistovalo. To kolo je nepodarok. Počkať. Musím si dať na... Musím urobiť takú jednu vec. Teraz s vami zatrasiem. OK. Ste živí? Dobre, to je dobré. Dobre, chceli sme sa pozrieť do shopu. Zasa? To je zlé znamenie. Že je to zasa v shope. Riga Morty. Potom Android 18. Android 17. Digmore, Android. No tu sú Dancy. Ma nezaujíma. Bude ešte kola v shope pre Boha. To bude 17. však. Ja si myslím, že tu bude skin alebo Nike, alebo botasky. Flashbang? Dobre, dáme si iný skin. FNC Kuno. Ale teraz budeme mať takú challenge. Ale nie, nebudeme. Ideme prcať! Ale ty, nejdeš. Kde ideš, ale? Kde mi utekáš? Mačka vzadu, kde mi utekáš, ho? Digmore dobrý. The spike. What the fuck? Najlepšie by bolo, kebyže toto je ten, čo som ho nahitoval a teraz... A to čo s ním je? On je postihnutý mentálne. Ty si šimnutý, či prečo chodíš len tak, bo? Nešimne. Pre istotu ma iba šimne. Pili je crazy woman. Pili je crazy man. Digmore. Som tal pampa, ďakujem. Daj mi náboje! Cigáň! Daj mi náboje! Daj mi náboje, cigáň! Ukľudním sa. Dobre, ideme na priehradu. Daj mi náboje! A náboje aj na to, aby som sa mohol zastreliť. I'm dying. Mene pánovo oštíma, požehnaný, ocíkaný je v mene pánodok oštíma. Idem dole. Ošťaný do pí tvora. Ty si ošťatý, ja som ošťatý.
Dobre, teraz do mňa vbehla energia psychopata. Ale že fakt. Z Putin. Nie. Tam je tapi. Pomoc! Čo? What the fuck? Dobre, teraz spadáme na mytiku, to je jedno. Na twisterko, holo twisterko, na hole twisterko, na holý twister. Choď v mene Božo, ty Pitel. Hovem. Playstore. Lebo, fuck, YouTube, prosím, nie žltý dolár ani zmazaný kanál. Bol by som very upset. Lebo ma nepozvú na hostinu. Ona, ale ako chlapec bola v šoku pred minule. Naruto, či čo? On zmizol? What the fuck? Ty geolesba hnusná! Pozri sa! Dačo vám ukážem, hej? Iba z tohoto tu uhlu, že? Ja vôbec nešúkam. Alebo takýto. Digmore ma je... Rolling. Ideme, kde to je? Kde je? Tu je. Tak ďaleko. To cigáni ma stihnú ukradnúť. A to čo ty preboha robíš? Ona lieta na boku. Superhero 02. Crazy Woman. Normálne technika tu dákeho zavolám, že či toto tu je normálne. Podľa mňa nie. Vláčik! 9%! Vláčku môj! 9%! Teraz skapnem na tom landingu, lebo... Už asi viete prečo. Vláčik! 9%! Ale piču! Nejdeme, lebo 1% zozadu! Jej, prázdny vláčik. Môj vláčik je prázdny. Môj everybody D-COVID je prázdny. Everybody D-COVID. My nose is D-COVID. Dobre, landing to. Digmore, prvýkrát sa mi stalo, že som landol na vlak. Okej, povysávam. Som vysávač. Hej, iba... Fakt, Fortnite, ďakujem. Ďakujem, že mi dáš tie najhoršie shotguny v hre. Fortnite, ďakujem. Fakt si úplne vážim, čo si mi dal za hovna. Ale že úplne. Že tak úplne, jak keď mám skočiť z mostu, ako sa mi chce. Tak ako tým nábojom teraz. A za chvíľu tam drevu. 9%! Cigáni, kde ste? Cigáni! 9%! Moja mytika. Nie, vláčik môj. 9%! Tam sa očividne strieľa, ale tam ja nechcem ísť. Lebo 9%! Opovaž sa ma zabitý, genio. Je hnusná. Ja idem preč. Otáznik. Jesi! A tak tu je ďalší auťák.
Dick more rampa! Si mal crazy moment. Teraz mi to vysadne. Lebo flip dick. Dobre, tam sa streľa, idem tam. Yeah! Kde ste, svine? Tam ste? Čo uteká, svine, mysla? Posratá. Skaptišu. I'm damn šiu. Prvýkrát ako zabijem, že... Oni. Dobre, konečne normálna blok. Au! To mi fakt není treba. Ďakujem. svine! Ja, kde je? Pomoc! Ja som teraz kúk. Mytika minus. A tu je Snoop Dogg, hnusný. Dokakaný. Choď do Ríma. Choď do Košíc. No. Dobre, choď do Košíc, ja idem do auta. Tu sa zase strieľa. Snoop Dogg má problémy, to sa mi páči. Dúfam, že skápe. Nie, tu je Juice WRLD! Juice WRLD, Juicik. Juicik na pitie, go. Dick, to som dobre zaparkoval. No super, minus auto, minus môj Dick. No tak to sme špí. To bol kto a čo? Kto a kde?